Dobrý deň, milí poslucháči a milí diváci. Moje meno je Radoslav Kasík a ja vás vítam pri Finax radí s tradičnými hostiami Jánom Tonkom a Jurajom Hrbatým. Ahojte páni. Ahojte. Ahoj, dobrý deň. Čiže aj dnes sa budeme venovať vašim otázkam, vašim finančným otázkam ohľadom produktov, ohľadom vašej životnej situácie a ten backlog, alebo v podstate tých otázok máme naozaj pomerne veľa, že stále nám tam ešte asi 50 otázok zostáva nezodpovedaných. A neznamená to, že nám nemáte posielať otázky, my budeme radi, samozrejme je to týždňová relácia, čiže, čiže pravidelne sa tomu venujeme. Tie otázočky nám môžete zanechať prostredníctvom formulára, ktorý nájdete v popise videí, či už na našom YouTube kanáli Finax Slovakia, alebo na sociálnych sieťach Facebook, LinkedIn, Instagram. Rovnako nám otázky môžete zavolať telefonicky na telefónne číslo 041 222 0174. Platí aj, že tieto telefonické otázky budeme vybavovať skôr, čiže pokiaľ chcete sa predbehnúť a chcete posunúť, váš dopyt dopredu, tak nám ho radšej zavolajte a už, už pri najbližších mudrovačkách teda budeme, budeme, púšťať tak to poviem, že do eteru aj vaše, vaše náhraté otázky. Čiže možno aj taká inštrukcia, že nesnažte sa asi tú otázku robiť príliš dlhú, ale skôr takú stručnejšiu vecnú. A, takže ako som povedal, budeme to budeme to, tu púšťať a odpovedať. Tiež si dovolím upozorniť ešte na našu aplikáciu, pokiaľ si teda nechcete nechať ujsť nejakú budúcu budúcu reláciu Finax radi alebo mudrovačku, prípadne webinár alebo blog, tak určite vám odporúčame stiahnuť si tú aplikáciu. Je ste teda informovaní o všetkých našich novinkách. Takže asi nič som nezabudol na úvod. Myslím, že nič nechcete dodať, alebo je tam ešte niečo? Pomerovno na tie otázky. Takže prejdeme na otázky, či ja ich tradične budem teda zobrazovať. Píše nám mladá študentka Ema, 20 rokov z Pezinku. A má nejaké ušetrené peniaze, hlavne teda z brigáda vreckového, ktoré, ho, ktoré dostáva od rodičov a nechce ich držať v hotovosti doma. Viete jej páni poradiť, v ktorej banke si má založiť účet, tak aby bol, bol bez poplatku zadarmo? Môžem kľudne začať ja, ja som sa týmto bankovým poplatkom venoval. Máme ma má k tomu urobený aj pekný blog. Ja som si minulý rok prehodil svoje bankové účty. Ja osobne mám teraz svoje osobné účty v Mbank. firemné účty ešte z nejakých v podstate mojich starších SROčiek mám vo FIO, kde vlastne to je jediná banka dneska na Slovensku, ktorá ponúka aj firemné účty zdarma. Pokiaľ viem, ešte je tu banka 365, ktorá je tiež v podstate taká mladá online banka, avšak ako ja, keby ja osobne troška vzhľadom na to, že je to v skupine Genty, mám tomu takú osobnú averziu, to však neznamená, že, že by ako keby tá, ten bankový produkt bol nejaký zlý. Sú tu možno aj nejaké zahraničné banky, o tom by možno Janči vedel povedať niečo, skús, Janči. No, akože dneska už nie je problém ten účet bežný mať zadarmo, aj nejaké služby k tomu účtu, čiže okrem tej M banky sú tu zahraničné, Revolut alebo Nemecka N26. A možno ešte z tých slovenských, okrem, okrem toho by som doplnil, je možné vo viacerých bankách mať aj nejaký študentský účet bezplatne. Ja osobne, keď som sa na to pozeral, tak by som si momentálne vyberal Tatrabanku. Tam sa dá mať účet zadarmo až do 26-ky počas denného štúdia. S tým, že je to plnohodnotná banka, jednoduché výbery s bankom, a to platby kartov, dobrý systém, do, dobrý internet banking, čiže z tých slovenských tá 365, KM Bank, Tatrabanka a potom samozrejme nejaké online zahraničné banky. Ja by som len možno ešte doplnil jednu vec, že EMA, keď... Brigáduješ, určite už dneska si môžeš spraviť druhý pilier. Ehm, je to dobré, že v podstate aj z tých peňazí, ktoré ty zarobíš popri tých brigád, už môžu dneska nejaká čas vlastne odchádzať na tvoj e, dôchodkový pilier, takže určite si nezabudni e, založiť aj druhý pilier, aj keď si ešte len študentka, stále čas z tých peňazí proste môže odchádzať e, a už si teraz začať sporiť e, na dôchodok. Máme už novú stránku, už to teda nie je po na www .sk, ako to bolo doposiaľ, keďže túto doménu chceme využiť na nejaké iné účely, ale založili sme e, novú web stránku. A teraz, Janči, poraď mi, aký je ten názov. A nastal si dôchodok SK. Dobre, tak. OK, čiže je lepšie ako to nechávať štátu posielať si na svoj, na svoj účet. Ďakujem páni. Keď si už začal s tými dôchodkami, tak je tu ešte jedna otázka k dôchodkom, a pán sa nepredstavil, uvádza teda, že má starú zmluvu 3. piliera, na ktorú mu zamestnávateľ prispieva 66 eur mesačne a dokonková dôchodková spoločnosť pri tej zmene zákona alebo tých, tých zmluv nutila zmeniť si na novú, teda podpísať ten dodatok. No pán to odmietol a ten dôvod, prečo to odmietol, je to, že na tej starej zmluve by mal mať skôršie plnenie, akože nie je si tým istý, to je aj možno aj na otázka, že či to je 52 rokov, aj kedy by boli vlastne tie prostriedky z toho tretieho piliera vyplatené. Čiže všeobecne sa nás pýta, že či je preňho nová zmluva výhodnejšia ako tá stará, teda, že či má podpísať dodatok. No, v tomto prípade sa mu oplatí mať tú staršiu zmluvu, čiže o zmluvy vlastne uzatvorené pre tretí pilier do konca roku 2013 a vlastne v rámci týchto starších zmluv je možné vyčerpať alebo teda vybrať si ten majetok po dosiahnutí 55 rokov, čiže 55 je možné čerpanie. A pokiaľ by podpísal dodatok, čiže mal by nejaký nový dávkový plán, čiže, alebo, teda zmluvu uzatvorenú kľudne aj po roku 2013, čiže tú novšiu zmluvu, tak tam je vlastne možné vyčerpať iba raz za 10 rokov a vlastné príspevky a nejaké zhodnotenie z týchto vlastných vkladov, s tým, že príspevky zamestnávateľa sú viazané až do dosiahnutia dôchodkového veku, kedy vznikne nárok na čerpanie štandardného starobného dôchodku. A v tomto prípade tým, že vlastne zamestnávateľ vidím, že prispieva 66 eur, nie je tam spomínaný nejaký vlastný vklad, a tak určite je výhodnejší ten starší dávkový plán, kedy v 55-ke si môže vybrať všetky peniaze. Keby tam masívne dávalo vlastné peniaze, dlhodobo tam prispieva, ten majetok je tam veľký, tak možno by malo zmysel podpísať ten dodatok, a vybrať si teda raz za 10 rokov tie vlastné vklady. Ale toto vyzerá, že lepšia alternatíva bude mať to po starom. Mm -hmm. A ešte možno, čo by sme mohli odporučiť, že nech si teda, ako samozrejme závisí od DDsky, asi aj preverí, v akom fonde spory. Neuvádza síce vek, ale pokiaľ tam je ešte aspoň tých 10 rokov. 52 rokov? Toto... Nie, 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 to no. je, toto to je ako, že to písal, že vtedy malo by byť to skor skoršie plnenie. To je to, čo Janči že správne je to 55. To bola aj otázka, že akože nebol si istý. Ale je, že pokiaľ je ten tých 10 rokov do dôchodku, tak určite nech, nech prestúpi do indexového fondu. To je ja si myslím, že veľmi dôležité v tomto prípade. Dnes, ak sa nemýlim, Janči už 3 zo 4 dds ponúkajú na indexový fond. A všetci, všetci okrem Tatra banky, čiže treba no, si no, nájsť. som ja. <laughs> <laughs> tak si to musíš preniesť tie úspery niekam. Asi, ja, niekam do, niekam do lepšieho. Ale nie, práve že ja čakám, že ja potrebujem už si to tie prostriedky vybrať, Je, že ja už mám len 3 roky, vlastne pred, 10, pred 7 rokmi som podpisoval zmluvu, takže ja si chcem tie, a ja tam mám vlastne len vlastné prostriedky že ja som tam nikdy nedával zamestnaníc mi tam nikdy, zamestnávateľ mi nikdy neprispieval a teda <laughs> nechcem povedať, že Finax neprispieval ale neprispieva tak takže a, ja čakám, že si to vlastne ešte 3 roky a potom si to vyberem. A presuneš do Finaxu, hej, že do. A presne tak, samozrejme. Dostaneš, dostaneš z hlavu 10% za presun hey. investície na 5 rokov. Spravovaných teda bez poplatku. OK, ďakujem, páni. Ďalšiu otázku nám poslal Braňo z Banskej Bystrice, taká jednoduchá otázka pomerne, či je vo Finaxe výhodnejšie vložiť na jeden účet jednorazovú investíciu a zároveň posielať pravidelné vklady, alebo či dáva väčší zmysel a je výhodnejšie a sem tieto akoby dva druhy investícií, teda jednorázovú a pravidelnú, rozdeliť na dva účty samostatné. Poď ty, Ďuri, ako to vidíš? Osobne ja vždycky hovorím, že treba si presne povedať, na čo sú tie peniaze určené. To znamená, že ak máme ak rozmýšľame o tom, že ja neviem, že časť toho peňazí by sme chceli si odkladať na dôchodok, časť toho by mala tvoriť nejaká finančná rezerva, prípadne čas možno nejaké iné sporenie pre deti alebo ako keby za nejakým iným účelom, tak treba si na každý tento jeden účel založiť samostatný účet. Hej. Ja mám účtov asi 8, Hej, mám vytvorené v podstate na každý dôchodok finančnú rezervu, mám dve deti, pre každé dieťa mám ešte dva účty, teda samostatne na vzdelanie, na nejaký štart do života plus nejaká e, ďalšia iná rezerva. Takže v zásade e, snažím sa mať všetko pekne rozchligikované a teda ak je to braňo, ako keby tieto peniaze majú jeden účel, tak nie je absolútne logické, aby si to rozdeloval na dva samostatné, e, samostatné účty. Kľudne to môžeš e, vložiť na, na jeden účet veľká väčšina klientov práve takto kebyže aj koná, že v podstate vloží jednorazovú investíciu a zároveň na ten istý účet aj následne vkladá tieto pravidelné vklady. Ak máš tých ako cieľov viac, tak si to potom rozdiel. Samostatne si zvol účet na dôchodok, kde pravdepodobne budeš mať väčšie riziko, pretože ten investičný horizont je podstatne dlhší. Na druhej strane, uh, ak každý si osobne myslím, že by mal začať tou finančnou rezervou, to znamená, že vytvoriť si finanč, účet finančnej rezervy, kde je 3 až 6 mesiacov uh, tvojho disponibilného, alebo tých tvojich výdavkov, aby si dokázal pokryť v prípade nejakého výpadku príjmu. No a, a zvyšok potom môžeš ešte mať aj v nejakých iných účtoch, neviem, že či asi takto, to či možno. No zase ja súhlasím, ako tiež to vidím tak, že samostatné majetkové účty má zmysel vytvárať, pokiaľ chcem investovať z inou investičnou stratégiou, čiže možno by som chcel mať iné portfólio pre tú veľkú jednorazovú platbu a tie pravidelné by som investoval dynamickejšie s vyšším podielom akcie, čiže vtedy by to malo zmysel. A pokiaľ sa bavíme o rovnakej stratégii, tak z pohľadu poplatkov alebo výnosov tam nie je žiadny rozdiel. Je to iba nejaké optické rozdelenie tých peňazí, takže keď niekto má tú preferenciu, je to možné. Je to otázka pár klikov, minutky a keď nie, tak ja by som to nechal na jednom určite kľudne. Okay, ďakujem. A to je ďalšiu takú otázku ešte k nášmu fungovaniu. Píše nám Matej, 28 rokov, píše, že pôvodom je z Bratislavy. Čiže žijeme s manželkou v Českej republike a príjem máme v českých korunách, alebo skôr to bolo také, že doposiaľ malý. A preto som si založil Českokorunový účet vo Finaxe. A teraz však prechádza na príjem v eurách a pre, pre rodinu sú celkovo z pohľadu budúcnosti zaujímavejšie eurá ako České koruny. Čiže je otázka smeruje k tomu, je možné preklopiť Českokorunový účet vo Finaxe na eurový. Mám nejaké České koruny v banke, ktoré by som chcel vložiť do Finaxu. Mám poslať priamo České koruny alebo spraviť najskôr konverziu napríklad v Revolute, v Transferwise alebo v Roklene CZ a poslať eurá? Poď asi zasa ty, Ďury. Takto. Aby bolo možno jasné, ja neviem, možno kde nastala chyba, že či sme to aj slabšie komunikovali, u nás sú všetky účty vedené v eurách, pretože všetky indexové fondy, ktoré nakupujeme klientom, sú obchodované na nemeckej burze vo Frankfurte a preto v podstate ich nakupujeme vždycky v eurách. A to, že klient si, v podstate pri registrácii, si má možnosť zvoliť, aké akej mene by chcel teda vkladať, alebo akej, akej, a zároveň v akej mene by, sme, by chcel, aby sme si zobrazoval, uh, v podstate, uh, hodnotu svojho účtu uh, po prihlásení. V nastaveniach sa ale neskôr dá toto všetko zmeniť. To znamená, uh, klient má jeden účet, uh, respektíve, napríklad mám svoj dôchodkový účet, alebo tých účtov teda môže mať viac, a ja na ten účet môžem vkladať ako české koruny, tak forinty, tak eurá, tak polské zloté, tak chorvátske kuny. v podstate každú jednu menu my vždycky príjmeme, skonvertujeme ju veľmi výhodne na, na eurá a následne tie peniaze sú zainvestované. Už sú vlastne pripisované, tie vklady sú vždycky v eurách. To znamená, že Máte aj keď si vkladal nejaké peniaze v českých korunách, tak pravdepodobne potvrdenie o tom vklade ti prišlo, že bolo pripísané toľko a toľko eur a, a v transakciách aj potom vidíš, akým konverzným kurzom. Čo sa týka ako samotného konverzného kurzu, že či je výhodný alebo nie je výhodný oproti možno nejakému revolutu alebo Transferwise, my vždycky tieto transfery robíme na, de na dealingu uh, väčšinou v daných bank, okrem teda myslím maďarských forintov a chorvátskych kunde teda využívame ešte stále služby akcenty. Napríklad v Čechách, keď som sa na to pozeral, tak máme vlastne ten spread jeden, jeden halier, e, pokiaľ si keby, že dobre, dobre, pamätám. To znamená, že rozdiel medzi stredom a, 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 a tým vlastne nákupným kurzom je jeden halier. Čiže keby bolo, ja neviem, 27, 20, nech je kurz, tak v podstate stred, tak konvertuješ za 27, uf, teraz 19, tak? Dobre hovorím? O, o, 27 o cene, 21. 21. Ale dva drahšie, ok. okay. Takže ako keby, že konvertuješ o haliér. Čiže závisí, aký kurz potom ponúkajú vlastne Revolu, Transferwise alebo iný, ako keby iný, iné nástroje. Ak ponúkajú lepší kurz, kľudne najprv môže si to skonvertovať do eur tam a potom k nám poslať e, až eura alebo môžeš poslať priamo české koruny a v podstate cez tento výhodný kurz alebo výrazne zvýhodnenejší kurz ako je to ako je bežný taký ten e, deviza alebo valuta hej v rámci bank e, v tomto prípade je to valuta tak, e, tak je to výrazne výhodnejšie ako ten bežný kurz ktorý banky ponúkajú smrteľníkom Čiže nemusí vlastne podnikať žiadne kroky, on vlastne každý klient si dnes môže vybrať, či bude, akú menu bude posielať, ajže to v podstate nemusí. On tak vyslovene uvádzal, že si zakladal účet na Finax.cz, čiže on to je v zásade stále to isté, to treba zdôrazniť, čiže on pokojne na tie účty, ktoré má, môže zasielať akúkoľvek menu a je vyslovene na ňom, že či mu stojí za to podnikať nejaké kroky a robiť si konverziu sám. Ešte... Ešte by som potom, ako keby, zdôraznil, že v tých nastaveniach sa dá potom nastaviť, že vlastne v akej mene chcel, by ľudia chceli, aby sa im zobrazoval ten dashboard. To znamená, že či chceli, aby sa im zobrazoval dashboard v českých korunách alebo v eurách. A zároveň, v akej mene by chceli, aby sa im zobrazoval zisk. Pretože, ako keby, je treba povedať, že ako keby, ten zisk je len eurový zisk prepočítaný na... České koruny. Tak, je to kvôli dolože... tomu, že my v podstate neevidujeme hodnoty vkladov, koľko on vložil, uh, vložil v českých korunách. Pôjdem príklad, vložili ste 27 000 českých korún, je to uh, pri kurze 27, čiže bolo to nejakých tisíc eur, avšak uh, časom napríklad burzy nezhodnotili nič, ale vďaka tomu, že možno sa vychýlil kurz eura voči českej korune, napríklad, že je teraz euro, euro posilnilo, to znamená, že česká koruna oslabila, tak sa bude zdať, že už ako keby máte tam ako keby v hodnotách v českých korunách bude 27 200, ale v skutočnosti ste nič nezhodnotili. Takže v podstate nulo, bude sa tam zobrazovať nulový zisk že bude len kurzový zisk. OK, že dôležité je dodať na záver, že investujeme my vždy v eurách bez ohľadu na to, akú, menu vklada klient alebo v aké mene vklada tie, tie, vklady. A nakoniec ten spred 10, čo to je halierov v Čechách. 10 halierov. A, takže je, nie čiže... jeden halier, ako som povedal, ale 10 halierov. Čiže keď je kurs, ja neviem, stred je 27,2, tak konvertuje klient za 27,3. Jasné, čiže stále, stále veľmi výhodný. Hej. Určite. Dobre, Ďalšiu otázku nám poslala Monika z Trnavy. Si myslím, že ona už, už mala viacej tých otázok v minulosti. A mi to sú také povedomé veci. Čiže príjem 1400 eur. Pravdepodobne, ako to asi v domácnosti vykonáva prácu učiteľa. Výdavky majú 800 eur, rezervu 12 000 eur. Čiže chcú riešiť bývanie. Asi si boli už preurád zistiať informácie, čiže by dostali hypotéku 130 000 eur. No nemajú 20% z ceny nehnuteľnosti našetrených. Čiže rozmýšľajú nad dofinancovaním úveru a nejaké možnosti, ktoré zvažuje buď mladomanželská pôžička alebo učiteľská pôžička. Akože ja viem, že nie sme v tomto určite doma. Čiže nenašla som o nich veľa informácií. Viete mi poradiť, kde nájdem tieto info, informácie alebo vieme niečo k tomuto viac povedať. A prípadne ako by situáciu zmenilo, pokiaľ by založili aj rodičovský dom. Čiže toto je otázka na teba, Janči, na začiatok. Uh, ja som sa na to pozeral, aká je tá situácia dneska. Čiže vlastne tá mladomáželská pôžička sa vybavuje cez štátny fond rozvoja bývania. Je potrebné si zadať žiadosť z miestný úrad, presný postup je v podstate na webe ŠFRB. A problém je, že pre rok 2021 ešte nie sú zverejnené podmienky, čiže je tam ako keby ten starý režim, čiže aké sú poskytované podpory pre rok 2020. A zo štátneho fondu na rozvoj bývania je možné požičať si nejakých 15 tisíc eur so sadzbou 1%, nad 15 tisíc potom to stúpa v nejakým 2%. A tie vlastne učiteľské pôžičky fungujú vlastne cez fond na podporu vzdelávania, tam je ale maximálna výška pôžičky 15 tisíc eur a tá úroková sadzba je relatívne vysoká, myslím, že sú to 3%. A web tejto inštitúcie je v podstate skoro nefunkčný, polku klikom a presmerovalo, že stránka neexistuje, čiže tam bude treba asi zavolať alebo napísať mailom. Ako z tohto mi lepšie vychádza, pokiaľ je možnosť založiť rodičovskú nehnuteľnosť. Ja, bola by to lacnejšie a jednoduchšie riešenie. Aj lacnejšie na preplatenie, na zaplatené splátky aj procesne tým, že hypotéka by bola, hypotéku by bolo možné získať na celú sumu tých 130 tisíc eur a nebolo by treba mať nejaký úver s kratšou splatnosťou 15-20 rokov a zo ŠFRB alebo teda z toho fondu na podporu a teda pedagógov. Funguje to potom tak, že pokiaľ napríklad rodičia by bývali v nehnuteľnosti, ktorá má tiež hodnotu 130 tisíc eur a umožnia vám dočasne ju založiť v prospech banky tak banka vám vlastne ako keby požičiava iba 50% zo zakladanej hodnoty, akože celkových nehnuteľností. Čiže zakladáte majetok v hodnote 260 tisíc, kupovanú nehnuteľnosť a rodičovskú a banka požičiava iba 50% z toho. Čiže z pohľadu banky je to menej rizikové, veľmi rada vám požičia banka celú tú sumu, celých 130 tisíc eur a zároveň aj tá sadzba bude veľmi nízka do toho 1% s tým, že tú rodičovskú nehnuteľnosť je potom možné po nejakej dobe uvoľniť, ako keby z toho vzťahu, že pánka ako keby ju vyviaže. A väčšinou stačí na to predložiť nejaký či už nový znalacký posudok, kedy tá vlastná nehnuteľnosť buď stúpla na cene alebo to môže byť napríklad po nejakých 3 až 5 rokoch, kedy pri dnešných úrokových sadzbách pri 1% by ste splatili možno za 5 rokov nejakých 15% z toho dlhu a pre banku by už ako keby stačilo ako zabezpečenie aj tá kupovaná nehnuteľnosť, čiže rodičovský dom by uvoľnila banka. Takže pokiaľ rodičia neplánujú sa stiahovať, predávať ten, tú svoju nehnuteľnosť a sú ochotní vám nejako pomôcť, tak je to lacnejšie, jednoduchšie, celkovo výhodnejšie. Dobre, super. Ja si myslím, že si to veľmi komplexne zodpovedal. Ďuri, chceš niečo dodať? Áno, ja by som sa vlátil vlastne ešte k tomu začiatku vôbec celkovej tej finančnej situácii Moniky. Musím ako keby veľmi vyzdvihnúť, že v podstate pri rodinnom príjme 1400 eur dokáže tá rodina vyžiť proste na výdavkoch 800 eur. A ako keby vidíme tu úžasný príklad toho, že aj rodina v podstate Uh, ak som pochopil učiteľov, uh, dokázala si vytvoriť veľmi krásnu finančnú rezervu 12 tisíc eur. Uh, keby je to, je to skvelé. Uh, možno ako by som Monika ti ja radil, ako, neviem, teraz ako keby z hlavy, hej, Janči asi určite má lepšie v hlave, že pri 130 tisícovej hypotéke, koľko Janči asi by mohla byť tá splátka? Aké 400 euro? 400 420. Uh, keby, že to, je, to je podľa mňa úplne perfektné, lebo ako keby, že z mojej strany, Monika, ako by si teraz mala možno aj s tou finančnou rezervou nakladať? Pokiaľ budeš brať tú hypotéku, snaž sa, aby si zhruba tých 6-mesačných vlastne výdavky ste si nechali v podstate ako keby, finančnú rezervu. To znamená, že 800 eur zhruba si nechajte na nejakom účte, zhruba tých 4000 eur majte zainvestované napríklad vo Finaxe, zvyšok teda môžeš použiť. Pri, na, na, ale stále pri tých 1400 eurách vlastne príjmu, aj keby sa teda tie výdavky navýšili o, o tých 400 eur v podstate o tú, o tú hypotéku budú tie výdavky niekde na úrovni 1200, čo je skvelé pretože tých 200 eur zhruba tvorí 15% vášho príjmu, ktorý vám ostáva, ktorý by ste teda mohli v tom čase už investovať do vášho dôchodku. To je práve ako keby to, čo aj my odporúčame, že niekde zhruba 10 až 20 vášho čistého príjmu investovať smerom na dôchodok, keď už máte vytvorenú finančnú rezervu. Takže toto je podľa mňa veľmi dobrá ako keby východisková pozícia. A keby som teda ja uvažoval o bráni tej hypotéky, tak snažil by som sa zhruba tých 6 mesiacov si teda nechať, časť teda v banke, časť 5 mesiacov zhruba vo výške investovať. Stále nejako keby odkladať si a investovať 200 eur mesačne a máte úžasný, skvelý, zdravý základ proste tieho rodinného rozpočtu, s ktorým ako keby môžete pri tom veku 25 rokov a bude sa ako keby celková tá finančná situácia tej rodiny dlhodobo zlepšovať a na dôchodok odídete veľmi spokojní. Ja vám doplním ešte rýchlo. Hodil som to do kalkulačky, tá splátka hypotéky bola 418, takže boli sme blízko. A čo je ešte vlastne možno na zváženie akákoľvek nejaká pôžička z toho štátneho fondu na rozvoj bývania určite bude trvať jej vybavenie podstatne dlhšie procesne ako hypotéka dneska v banke a pokiaľ máte normálnu príjmovú situáciu, tak hypotéku viete získať a načerpať do niekoľkých týždňov, kdežto pri ŠFRB to môže byť kľudne otázka mnohých týždňov, ak nie niekoľko mesiacov, čo môže byť problém trošku pri kúpe. Dobre, super, ďakujem pani, verím, že sme pani Monike, Monike pomohli, neviem, že či sú už zobratí. Ja som to tu teda aj ukončil, ja opäť ďakujem za vaše odpovede, za vaše prístupy. Rovnako všetkým našim fanúšikom, sledovateľom, klientom ďakujem za to, že neustále posielajú podnety. Ja pevne verím, že vždy teda tá naša odpoveď má pre vás nejakú relevantnú hodnotu a vieme vám tým aj pomôcť. Opäť sa teším do skorého počutia, do skorého videnia. Ďakujem pani, pekný deň. Do počutia. Do